Tento niekoľko miliónový dinosaur za mnou je nezabudnuteľnou súčasťou a spomienkou na život, ktorý panoval na svete už veľmi, veľmi dávno. Obdivovatelia týchto hrozných a zároveň uchvatných tvorov majú teraz jedinečnú príležitosť prísť sa na ne pozrieť osobne do obchodného centra Galéria, kde je pár týchto exponátov vystavených. Určite neoľutujete, ak im jednu hodinu svojho času venujete, pretože zaobstarať ich identickú podobizeň netrvalo isto krátko. Dostali sme domov letáky, že sa tu poriada v galerii takáto výstava týchto prehistorických zvierat. Sme skutočne prekvapení, že aké sú tie zvieratá mohutné, veľké. Strašný pazúr je meno dinosaura, ktorého dĺžka je len 5 metrov. Mohol byť jedným z najchytrejších tvorov svojej doby a je dosť možné, že nebyť vyhnutia dinosaurov, vládol by teraz Zemi práve on. 25. marec je posledný deň, kedy sa budete môcť prísť pozrieť na dinosaurov. Srdečne vás sem pozývam, pretože tieto pohľady stoja za to. Adriana Kokindová, Študentská televízia.